No ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videjka. Boli sme dneska pri prvej stáčky. Toto je moja pilka 545 550. Ak vás zaujíma, prečo tu má napísané 545, je to 550. Ale s touto pilou sa udiali dve veci. Bola privalená stromom, takže rukoveď a toto tu bolo takto odseknuté. Vlastne tu. A toto tu nebolo takisto, takže buď to muselo zlomiť na dve časti, alebo čo. Brzda je tu nová, rukoveď je tu nová a nádrž to je tu nová. No, nová to nová. Teraz sme šli kupovať, tak tam mali veci z 545 a záhodou to sedelo na 550. Táto pila už nie je 100%, hej. Pretože kompresiu to má, tu to má. Nedrží, to si ukážeme. Kompresiu to má veľmi slabú. Takže veľmi slabú kompresiu to má. Ale ešte ide chytiť. No, zastudená to má ešte jačkať. To chytí, hej. Ale za tepla, keď už je moc zahriata, že sa s ňou, dajme tomu, dáte hrubšie priemery pilia. Alebo aj haluziny hrubšie. A tak sa zohreje a kompresiu stráca. A nejde naštartovať. Musím nechať vychladnúť trošku a až tak chytí. Takže veci sú tu z 545. A vlastne máme ešte celú pilu pomaly z 545 v krabici rozobratú. A tak aj tento kryt bočný nie je originál z tejto pily. Je to z 545. Táto pila má v základe, hej, nie upgradeovaná, toto doktori robia, hej, že upgrady, tuningový výfuk, piesty sa upravujú, hej, zväčšuje sa na pieste, otvor, na, viem, že dačo s piestom sa tam robí isto, valec sa tam mení piest, nie, s valcom, do valca sa zväčšujú otvory a robia sa upgradeové výfuky a tak sa navyšuje ten výkon. Toto je v základe, to má 3 kW, sa mi zdá. 10 000 na čo otáčať. Silu to má ako, hej, spili to aj hrubší som, ale není to pre ňu. Táto pila bola 11 rokov v pilnici odložená. Po 11 rokoch som sa presvedčil, že ho ideme opraviť. Opravili sme ho. Skladali sme ho 3 dní. 3 dní sme ho skladali, no ale potom, čo nám už chytila, tak sa správala, ako keby držím takto plyn, keby držím. Takže išiel motor, z ktorého stále v otáčkach vo vysokých. Nakoniec sme zistili, tak ukážem, čo sme zistili. Ak to otvorím. Po 10 rokoch. V úvodzovkách. Po 10 rokoch. Počkaj, dajte to. Musím otvoriť. Keď to otvorím, ozvem sa. Otvoril som to.
A závada vlastne vo vysokých otáčkach je trošku špinavá. Závada vlastne vo vysokých otáčkach bola tá, že neviem, či tam dačo vidíte, ale toto tam, čo sa hýbe, tak vlastne ono to ostávalo dáko v tejto polohe a išlo to proste vo vysokých. Čtejte, tam dole filtr, pána filtra. No, takže táto debilina šla proste ostávala tu na dade a nevracala sa úplne. No, tak trošku ostávala. A tým pádom, keď ostávala tam, nešiel ani sytič zapnúť, vypínalo sytič. My sme to nevedeli, tak my sme nad tým dúmali, že prečo to môže. Tak ja som si začal tak googliť na internete, že čo tu tak môže byť asi. Zistil som vlastne, že nič. Museli sme na to prísť sami. Ľudia na internete, čo som zisťoval, neporadili. Čo boli tutoriály, boli iba anglické. Takže, tak. A tieto aj boli slovenské. Tate to robil, tak to skoval. Preto ja vám vravím, že ak by ste to náhodou robili, tak dávať pozor na pružinu. Treba ho nastaviť, aby vám šiel vlastne aj sytič zahamdiať. Všetko. A my sme to vlastne ani nastavili, hej? My sme to mali v servise. Nastaviť pružinu a program sa dával, lebo tu je táto pila riadená elektronickým systémom Autotune. Takže tak. A vlastne máme ešte jednu 372, teda dve 372 a na jednej nám treba ešte plyn spraviť, plynovú páčku. Takže možno aj z toho bude video. Ale 100% bude video, keď budem čistiť pílu. Údržba píly. Dnes sa vidí, že ja mám dade s 2.5 jednotkou, keď som 2.5 jednotku mal. Ale už ho nemám, lebo sa zadrela. Škoda je. A že od tejto píle by to bolo všetko. Ten debil, že žere drevo. Brúsi zuby. Tu máme kuričky. Zas by sa mi to patrilo vykydať. Ako vždy. Keď im to nevykydám ja, nevykydá nič. Takže asi idem aj na to. Mám taký pocit. Mám taký pocit, že ideme aj na to. Čiže sledujte. Čtajte, vidíte tam dačo, aby ste dačo videli. Vidíte, isto, hej. Keď nie, ospravedlňujem sa. Kde mám lopatu? Aspoň z toho hrubého sa to dá ako pokusím. Na toto debulina je tam možno teraz. Takže... Nebude to najlepšie 100%, ale dá čo z toho bude. Aspoň toto jedno miesto čistím.
je to 100% tak čo som mi vybral. No. Takže tak, na tejto pile by to bolo asi tak všetko. Takže pre dnešné video by bolo všetko, ešte vám ukážem mojho múca, ani ho uvidíte. Za čo tam vidí? Čo ty? Čo hryzieš? Ty hovado. Neviem, či uvidíte, nehryz, fuj. Je to šarický obor. Samica. Samca máme von. Ešte sa pripúšťať nebudú. Budú sa tak v polke februára dávame, keď budete po lete. Viem, že dať do môže dávať skôr, ale ja dávame teda tak, keď idete po lete. Dať do môže dávať ešte aj cez zimu. A zase není non-stop dobre pripúšťať. Takže čus. Ešte menšia pripomienka. Ja viem, nemusíš dať odber, ale ak ho nemáš, ťukni na to, podporíš ma tým. Podporíš ma a ja ti budem vďačný. Takže čau.